Darovať je lepšie ako dostať. Bolo posolstvo vianočnej kampane O2. Pomôcť sme chceli aj neziskovkám a osloviť zákazníkov, aby prispeli na dobrú vec. Avšak vieme, kde končia maily, ktoré pýtajú od ľudí peniaze. Oveľa viac pozornosti venujeme pred Vianocami kalendáru. Rozhodli sme sa teda doručiť náš newsletter ľuďom priamo tam. Vybrali sme neziskovky a napísali ich žiadosti o príspevok ako kalendárové pripomienky. Ľudí do tohto adventného kalendára pozval sám generálny riaditeľ O2. Stačili 2 kliky a potom vám až do Vianoc chodili naše darovacie notifikácie priamo z vášho vlastného kalendára. Aj vďaka tomu boli Vianoce skutočne čarovné. Slováci sa s nami poskladali na ultrazvuk, nakúpili ingrediencie na kapustnicu pre 220 bezdomovcov, či pozvali afgánske dieťa k štedrovečernému stolu. Spolu s O2 sa nám podarilo dokázať, že aj v predvianočnom zhone si ľudia radi otvoria direct mail. Stačí im ho prepašovať do kalendáru. Ďakujeme, že pomáhate. O2.